Milí poslucháči, v nasledujúcich minútach si vypočujete pravidelné poludňajšie zamyslenie. Úvahu z časopisu Redemptoristov interpretuje náboženský redaktor otec Pavol Jurčaga. To bol ďalší obyčajný deň v práci. Vyberal peniaze, zapisoval príjmy, znášal urážky. Nikto ho nemal rád, ale taký bol jeho život a na tú dobu celkom dobrý. Ale v tom prichádza Ježiš a vraví mu: nasleduj ma. Nevieme, čo si myslel Lévi, čoho sa obával, aké zranenia v ňom kvasili. Ale v tej chvíli pravdepodobne zo všetkého najviac bojoval s Ježišovou výzvou. A nakoniec sa rozhodol nasledovať ho. Lévi sa pridal k tým, ktorí nasledovali Ježiša a hoci nie mnohí z nich pohrdali, začal sa od Ježiša učiť. Dokonca ich